Vyjam tež zdaňšky, draka, všetky dráci, zase tomu ďalší videa. Dneska tu bude také trošku pokecové videjko. Povieme si tu vlastne, prečo sa to volá koniec, alebo prečo sa to volá posledné video, čo sa stalo, čo sa deje, čo sa bude diať. No, aby sme to rýchlo zhrnuli, je to posledné video tohto školského roku. Samozrejme, vychádza to v piatok, točím to v štvrtok. V piatok je koniec tohto školského roku, takže je to pochopiteľne posledné video. Ale zároveň je to aj posledné video do leta. Nie. V lete vyjde maximálne... V lete vyjde jedna pesnička a bude tam pár streamov, ktoré chcem robiť, samozrejme. Streamovať budem skôr v júli, teda prečichu v červenci, pretože v auguste, teda v srpnu, budem mať celé leto proste zaneprázdnené. Zároveň proste v lete budem pracovať. Budem samozrejme občas chodiť aj niekam proste na dovolenky von a teda teda. Takže nebude toho až toľko, ale určite mám v pláne točiť. Nebudem vydávať, nebudem strihať. Budem točiť, pretože mám v pláne po lete natočiť veľa vecí, veľa sérií, veľké veci a bude to fakt pecka. Možno niektorí z vás viete, kúpil som si Origo Minecraft, už po druhý krát, keďže mi Microsoft zrušil účet, takže to znamená, že ma pripravil o celý Minecraft, tak som si ho musel spraviť zas, kúpiť zas a celko, ale už ho mám. Keďže už chodím do práce, tak mám peniaze, môžem investovať trošku aspoň do toho YouTube. Zároveň mám aj bokovky ako napríklad eSport, niektorí viete, AB Dragons, teda eSport Black Dragons, YouTube kanál máte dole v popise, no a ďalšie takéto veci. Každopádne, čo sa YouTube týka, mám v pláne pár série z Minecraftov, mám v pláne proste väčšie videá, ktoré vám nechcem úplne spoilovať, ale budú dobré, verte mi. Budú možno trošku dlhšie, kvalitne prestrihanejšie a celkovo proste bude to zábava. Zároveň mám v pláne točiť viac podcastov, keďže ako niektorí viete, tak môj kanál sa volal hneď od prvého momentu, čo som to založil, sa to volalo Dragon Stars. Viete, koľko podcastov vyšlo na mojom kanáli? 4 alebo 5. No a presne preto som sa premenoval na Dragonitko. Dragonitko je už tak prezývka, ktorú ma niektorí volali, respektíve mám jednu dobrú kamarátku, pozdravujem ťa týmto, ktorá ma nazvala Dragonko. Akurát, že Dragonko už na tejto československej scéne je, kto ho nepoznáte, tak YouTube kanál máte dole v popisku. A preto som ho nechcel kopírovať, tak som si dal meno Dragonitko. Presne to meno, ktoré som už dlhšiu dobu používal, či to už v hrách alebo tak. No tak sa volám Dragonitko, hej. A tým, že sa nevolám Dragon Stars Podcast, tak sa aspoň nemusím zameriavať na tie podcasty. Každý mi predsa len písal, že prečo nevydávam podcasty, keď sa volám Dragon Stars Podcast, tak som sa premenoval. Úplne ľahké. Ale tie podcasty chcem točiť viac teraz. Mám už pár ľudí, mám pár adeptov, s ktorými by som to chcel natočiť. Treba stačí sa dohodnúť a to ďa, to ďa. Každopádne vás chcem informovať, že podcasty budú vychádzať. Ešte čo sa leta týka, tak bude, určite sledujte môj Instagram, máte ho dole v popisku. Bude tam určite pár vecí, možno súťaží, to ešte nevieme. Ale určite tam bude pár vecí, ktoré by vás mohli zaujímať. Nechcem to úplne spoilovať, ale možno sa budete môcť stretnúť so mnou. Možno aj s niekým iným. Ešte všetko sa uvidí, jak to vyjde. Každopádne. Bude tam veľa proste príležitostí, či to už so mnou a s ostatnými, alebo s niekým iným, sadnúť si, porozprávať sa, nájsť sa, niečo, byť vonku, alebo také niečo, stretnúť sa proste. To ešte všetko sa domyslí a všetko ešte uvidíme, jak bude. Ale určite sledujte môj Instagram, pretože toho bude ešte veľa. A na tom Instagrame viac menej vychádza všetko, čo robím, čo nerobím, čo sa bude diať, čo sa dialo, čo sa deje. Takže viac menej, kto sleduje môj Instagram, tak vie 95% vecí a dôvodov, prečo sa niečo deje alebo nedieje. Takže odporúčam, dať mi follow Dragon Stars, potečitko IT. A
sledovať ma. Zároveň sa chcem trošku vrátiť k tomu clickbait názvu. Končím? Nie, nekončím. Samozrejme, chcem sa vám poďakovať, pretože tu máme 270 ľudí, čo keď si predstavím, je to fakt veľké číslo, aspoň pre mňa. Chápem, pre niektorých to môže znamiť málo, že proste 270 ľudí, tam sused od vedľa má 1000, hej. YouTuberi, s ktorými točím, väčšinou tiež majú okolo tie tisícky už. OK, je to veľa, je to rozhodne viac než ja, ale pozrite sa, som tu ja. Ja som úplne vďačný za to, že vy mňa sledujete. Som vďačný za tú podporu, čo sa týka zhliadnutí, lajkov, komentárov, alebo či to už je, že sa s vami potkám v reálnom živote. Minule sa to stalo napríklad vo videu, kde som bol na hokeji, tak tam som sa stretol s 5 fanúšikmi. Úplne nereálne pre mňa vtedy, že sa takéto niečo môže stať. 3 dievčatá, 2 chalani, proste úplne. A nebolo to, že jedna skupina, bolo to fakt, že 3 skupiny. A aj tak ma spoznali proste, že úplne, že oni sa navzájom nepoznajú a mňa spoznali. Ja som vtedy bol úplne, že v nebu, môže sa, že ďakujem proste. Toto ma naozaj zahralo pri srdci. Alebo keď mi píšete na Instagram, či na Discord, či občas aj na Facebook, čo sa niekedy čudujem, pretože na Facebooku lomeno Messengeri mám proste osobné meno, údaje, všetko, ktoré úplne nedávam na verejnosť, možno niekedy na Instač, ale na YouTube to väčšinou nezmieňujem. A niekto mi tam napíše, že ej jo, ty si ten Dragonitko, ma baví tvoj content, ďakujem, že ho robíš. A je taký, že hell no, odkiaľ poznáš moje real meno. Ale nevadí. Asi to už pôjde s tým proste. Takže ďakujem vám za tento support, úplne ma to proste poháňa vpred. Aby som ďalej točil, určite nechcem prestávať a ak budem živý, zdravý, ak sa nič nestane, tak si myslím, že najbližších pár rokov ma tu ešte budete vidieť tento môj krásny ksicht. Milujem toto. Každopádne, jak už som povedal, mám veľké plány. Mám veľké plány, do konca tohto roku by som chcel hitnúť 1000 odoberateľov, ak je to možné. Ideálne by som proste chcel do konca leta hitnúť 300. Ak sa nám podarí hitnúť 300 odoberateľov bez aktivity, respektíve tým, že budem streamovať, alebo občas streamovať budem, ak sa nám to podarí, tak určite v lete dám nejakú súťaž, určite proste niečo bude, takže určite posielajte kamarátom, alebo proste niekomu, hej, rodine, kamarátom, škole, mne to je jedno, učiteľkám, proste tento link, tá link na môj kanál. A ak to bude 300 odoberateľov do konca leta, teda do konca augusta lomeno srpna, tak určite dám nejakú súťaž, či už to o tričko alebo o myš, o klávesnicu, niečo bude proste, niečo sa nájde, niečo spravím a možno to aj osobne dodám, záleží proste, ak to bude. Takže určite a sledujte hlavne môj Instagram, pretože ak takéto niečo bude, tak sa losovať práve bude na Instagrame. Aj keď akože zapojí sa do toho YouTube, ale Instagram bude proste ten hlavný celý main. Takže ak dáme 300 odoberateľov do konca leta 2024, teda do 31. augusta lomeno srpna, tak máte súťaž. To je ale ešte 2 mesiace dopredu, takže určite bežte, klikajte odber, sledujte ma jak na sociálnych sieťach ako Instagram, Discord, tak sledujte naše ďalšie kanály, ako je práve AB Dragons, alebo Dragon Stars Tournaments, a neviem, aké kanály ešte mám. Budem veľmi rád, ak ma takto budete sledovať a podporovať aj naďalej. Som vďačný za to, že ma už teraz takto podporujete. No a ja už to asi nebudem ďalej zdržovať. Majte sa, čaute sa, skladajte básne, krásne sa majte a čau.